Vítajte v Bratislave. Ahojte, ja som Dana. Ahojte, ja som Maťka. Čaute, ja som Baša. Ja som Kika. Ja som Peťa. A ja Dominika. Ja som Radka. Ja som Veronika. Ja som Kristina. Ja som Jakub. Pochádzame zo Slovenska a študujeme Na Hotelovej akadémii. Dúfame, že lepšie spoznáte našu krajinu. Ahojte! Slovensko je malá krajina s rozlohou 49 035 km², ktorá je umiestnená v srdci Európy. Susedíme s 5 štátmi, a to s Českom a Rakúskom na západe, s Poľskom na severe, s Maďarskom na juhu a s Ukrajinou na východe. Cez Slovensko preteká druhá najdlhšia rieka Európy Dunaj, ktorá vyúsťuje v Čiernom mori. Bratislava je najväčším a zároveň hlavným mestom Slovenskej republiky. Slovenským prezidentom je Ivan Gašparovič. Od roku 2004 sme členmi Európskej únie a NATO. 1.1.2009 príjmeme celé európsku menu euro. A vtedy budeme potrebovať toto. Slovensko je veľmi zaujímavou krajinou. Máme veľa zaujímavých miest, ako napríklad Vysoké Tatry, ktoré sú jediným alpským pohorím vo východnej Európe. Slovensko má veľa známych lyžiarskych stredísk, ktoré sú navštevované mnohými snehovými nadšencami a taktiež amatérmi, ktorí tu hľadajú relax, šport, zábavu a dobrých ľudí. Takýmito strediskami sú napríklad Veľká Rača, Chopok alebo Donovany. Viete o tom, že máme viac ako 5350 jaskýň a viac ako 270 hradov a zámkov? No málo ktorá krajina sa môže pochváliť takým vysokým číslom hradov a zámkov, ako má Slovensko. Myslíš napríklad Bratislavský hrad alebo Vojnický zámok? Presne tak, a viete o tom, že máme najväčší hrad v strednej Európe, a to je Spišský hrad s rozlohou 42 000 m². Sice nemáme more, ale Slovensko je veľmi bohaté na termálne vody. Slovensko najnavštevovanejšie kúpele v strednej Európe sú Piešťany. Slovensko má vyše 30 termálnych kúpalisk a akvaparkov. Napríklad Tatrialandia, Lubince, Bečinova. Milujem naše slovenské jedlá ako brinzové halušky, oštiepok, trdelník alebo korbačky. Proste ich milujem. A čo folklór? Ľudové umenie a remeslo, ktoré zahŕňa vyrezávanie z dreva, tkanie látok a malovanie na sklo, má dlhú a obľúbenú tradíciu na Slovensku, hlavne vo vidieckých oblastiach. Napríklad ľudová architektúra drevených kostolov, jasno namalované domy môžeme nájsť po celom Slovensku. Napríklad v skanzenoch Vlkolínec, Zuberec alebo Oravské podhradie. Slovensko je krajina plná krásnych vecí, ktoré sa dajú spoznávať. Dúfam, že čo skoro vidíme. Ahojte! Čau! Adios! See ya! Salut! Do svidania! Sayonara. Bye! Naschledanou! Čus! Uko bungalu!